Tak, ahoj Peťo, povedz, ako sa dnes máš? Ahoj, ahoj. Tak, jar nám už klope na dvere, čiže už to slniečko nás tak troška pozitívne nalaďuje, ale ja by som ti chcel niečo predstaviť, na čom pracujeme už viac ako pol roka. OK. Tak, ďakujem aj za parádne premostenie, tak rovno ukážem, čo asi nám chceš predstaviť. Ako ťa dobre poznám, tak Áno. bude to určite niečo inovatívne a predpokladám, že nám predstavíš inovácie, ktoré môžu zmeniť pre niektorých z nás svet. Myslím tým pracovný svet. Presne si to trafil. Takže, radi by sme vám predstavili takú tú veľmi inovatívnu webovú stránku, ktorá je pripravená pre našich Dulux maliarov úplne zdarma a rozhodne je vhodná pre tých, ktorí majú viacej práce ako času na vytvorenie a spravovanie vlastnej webovej stránky a za účelom, aby sa mohli viac propagovať na všetkých sociálnych sieťach a za tým účelom, aby boli takými viacej profesionálnejšími maliarmi. Takže keď sa pozrieme, že čo to bude stáť, tak bude to stáť presne zhruba asi 3 minúty ich vlastného času. A ako na to? Buď musíte byť zaregistrovaní na stránke duluxmaliar.sk, ak tak ešte nie ste, tak buď pomocou QR kódu alebo na stránke duluxmaliar.sk. A v prípade, že už ste zaregistrovaní a chcete si vytvoriť túto stránku, tak si naskenujete QR kód, alebo to môžete urobiť pomocou stránky duluxmaliar.sk. A to, Peťo, poprosím teba, aby si nám ukázal, akým spôsobom. Jasné, hneď to bude. Už to, na tom pracujeme. Takže po prihlásení sa maliara na stránku duluxmaliar.sk kliknutím na tlačítko Vernostný program hneď sa mu zobrazí ako prvá možnosť založenie web stránky zadarmo alebo založenie web stránky s vizitkami pre maliara za 1490 bodov. Takže maliar má možnosť si zakúpiť aj svoje vlastné vizitky. Ale ja vám ukážem, ako to jednoducho zadarmo tú stránku si založí. Takže maliar vykliká možnosti, ktoré sú predvolené už v rámci tohoto formuláru, kde zadáva doménu, pracovné zameranie, kde pôsobí na slovenskom trhu, aké činnosti vykonáva a nejaké kredo, ktorého bude sprevádzať. Ja už som to predvolil, aby to bolo rýchlejšie, čiže klikne len vložiť do košíka a následne z toho košíka si zobrazí, že čo vlastne v tom košíku má a objednávku odošle. Po takto odoslanej objednávke mu príde zhruba do 3 dní mail, že stránka je už založená a tá stránka vyzerá asi takto, kde má svoje údaje, kde si vie nájsť jeho údaje na slovenskom trhu, od ktorého roku pôsobí, na aké činnosti sa zameriava. Takisto má tu predvolené referencie, čiže ktoré už si tam sám nahadzuje ten maliar. Vidíte, že už niektorí maliari tu majú hodne tých referencií a takisto sú tu kontaktné údaje, kde vás môžu oslovať zákazníci, keď potrebujú niečo namalovať alebo vymalovať. A takisto tu je mapka, v akých regiónoch tento maliar pôsobí. Takisto ešte veľmi dôležitú informáciu by som chcel spomenúť, že tento web vznikol na základe partnerskej podpory firiem ako Dulux, Tesa a Graco. Takže verím, že tento náš projekt bude úspešný a Jaro, odovzdávam ti slovo. Peťo, ďakujem za výbornú prípravu, za také že rýchle prevedenie touto stránkou a pevne verím, že všetci tí, ktorí vyskúšajú túto Dulux stránku, navštíviť a zaregistrovať sa, že bude pre nich veľmi užitočným nástrojom na to, aby do budúcna mali viac zákaziek, aby sa mohli viac promovať a odprezentovať tú svoju výbornú prácu. Takže ďakujem. Ďakujem a ja verím, že bude tento projekt úspešný. Pekný deň.